To je peklo. Čo, zase si prehral? Nie, ale musím ísť. Na školu? Nie. Tak potom rande? Tiež nie. Tak čo potom? Nechcem o tom hovoriť. Trápko. Idem do mesta, na kliniku. Nie, nie to. Som súčasťou testu takého nového lieku. Aha, takže si pokusný králik. Nie králik, tester. Králik, tester, to je to isté. Nechávaš sa zneužívať s nadnárodnou farmaceutickou firmou. Oni ťa využívajú, si pre nich len laboratórna myš, to je všetko. Absolutne im nezáleží na tvojom zdraví. Ale ukľudni sa, je to veľmi prísne kontrolované. Chodím na odber krvi 3-krát do týždňa a... Čo ty vieš? Možno ti ten liek raz zachráni život. To by som sa čudoval. Nerobia to pre naše modré oči, ale iba preto, aby mali maximálny zisk. Takže ja si myslím, že by si sa mal na to vykašľať, lebo sa nechávaš neužívať za pár drobných. Ono je to 4000 za 3 týždne. Koľko? 4000. 4000. A zháňajú ľudí. Dobrý deň, chcel by som sa prihlásiť ako tester.